Turniansky hrad. Počiatky Turnianského hradu siahajú do 14. storočia. V roku 1357 totiž kráľ Ľudovít Veľký vydal stavebné povolenie trom bratom z rodu Tornajovcov. Ladislavovi, Egídiovi a Jánovi. Na kopci nad Turňou teda postavili kamenný hrad. Tento prvý rod Tornajovcov vymrel v roku 1406. Následne v roku 1409 kráľ Žigmund Luxemburský daroval hrad Pavlovi Bešeňomu z Ezdegu a Štefanovi Sáfárovi z Branča. Po smrti Pavla Bešeňova sa majiteľom hradu stal Štefan Sáfár. Jeho syn Silvester taktiež prijal meno Tornaj a takto vznikol druhý rod Tornajovcov. Tomuto rodu hrad patril do roku 1476, kedy sa jeho majiteľom stal Imrich Zápoľský a jeho manželka Uršuľa z rodu Bebekovcov. Pravdepodobne oni postavili palác a odolné hradby okolo hradu. V 30. rokoch 16. storočia hrad kúpil Gašpar Horvát z Vinghartu a jeho manželka Jana Likorka. Po smrti Horváta jeho žena hrad predala Gašparovi Magóčimu. Do rodiny Magóčiovcov sa priženili Michal Kátaj a Peter Móric, ktorí sa neskôr delili aj o hrad a panstvo. Postupom času sa k vlastníctvu hradu dostal potomok Móricovcov Mikuláš Keglevič. Od tej doby sa na vlastníctve hradu podieľali Keglevičovci a Kátajovci. Žiaľ, svoj majetok si dlho neužívali. Po vypuknutí Tekeliho povstania sa majitelia Turne pridali na stranu povstalcov, preto cisár Leopold I. Habsburský vydal rozkaz na zbúranie hradu. Rozkaz splnil cisársky generál Schulz, ktorý dal hrad v roku 1685 vyhodiť do povetria. Odvtedy je hrad ruinou. Najstaršou časťou areálu je v jadre hradu stojaca hranolová väža, pôvodne prístupná len z výšky prvého poschodia. Väža mala vlastné opevnenie. V roku 1357 hrad rozšírili o nový gotický palác, situovaný severne od veže, s ktorým bola pravdepodobne spojená. Mladší palác stál na východnej strane nádvoria. Pri veľkej renesančnej prestavbe postavili na juhozápadnej strane delovú baštu a dve bašty na juhu a východe. Pravdepodobne z tohto obdobia pochádza aj mohutný severozápadný bastión, chrániaci hrad od prístupu. Zo stredovekého hradu dodnes stoja múry jednotlivých objektov bašty, múry opevnenia, paláce a väža. V teréne je viditeľná skladba jednotlivých priestorov. Klenby a architektonické detaily sa nezachovali, ale je tu pekná nohavicová strieľňa a poznateľná je aj šírka cesty, ktorou bol hrad sprístupnený. V skalnom podloží sú vyjazdené stopy po kolesách vozov. V roku 2015 bolo založené občianske združenie Castrum Torna, ktoré sa spoločne s obcou Turňa nad Bodvou snaží zachrániť kultúrnu pamiatku.